Takže, konečne je to tu, yes. Ups, pardon. Moja chyba, prepáčte, ospravedlňujem sa. No, dobre. Späť do reality. Je tu nový diel zo série, kde spomíname na tie najdivnejšie staré Flash hry. Minule to bola hra Pepsi Jazz Xylophone. Teraz tu znova máme propagačnú hru s názvom Mirinda. Adam Solar. To práve retro. Je to hra, ktorá bola pravdepodobne určená primárne pre japonský trh, ako môžeme vidieť. Pre mňa je toto však úplne neznáma hra a jediné, čo sa mi o nej podarilo zistiť, je to, že bola navrhnutá firmou Pepsi. Čo je samozrejme logické, keďže firma Pepsi vlastní značku Mirinda. Toto je však teraz absolútne nepodstatné. Prečo? No preto, lebo táto hra síce bola navrhnutá a vyvinutá spoločnosťou Pepsi, ale podstatné je pre koho. Teda, ináč povedané, táto hra bola publikovaná na stránke neopets.com. Máme tu na výber 3 možnosti. Konkrétne môžeme spustiť hru kliknutím na tlačítko play, potom tu máme možnosť, ktorá je popísaná ako Send Mirinda Cards, čo naozaj neviem, čo v ponímaní tejto hry môže znamenať, a potom posledná možnosť, a to síce Visit Mirinda Shop. No uvidíme. Play. Ak som to správne pochopil, musíme zavrieť fľašu vrchnákom, ktorý drží táto... ako to len nazvať? Robotická ruka? Dobre, budeme to volať robotická ruka. Má to samozrejme úplne iný názov, no neviem si naň spomenúť. No to je jedno. Proste podľa toho, kam sa trafíme, toľko bodov získame. Ale, ak teda dobre vidím, môžeme tu nejaké body aj stratiť. No, a dokonca asi aj úplne všetky. Dobre, čiže poďme na to. Tak ste to videli. Finálny pokus nám priniesol najvyššie skóre. Máme teda aspoň tých 200 bodov. Sice neviem, na čo nám budú, ale mám také silné podozrenie, že keď ešte táto hra bola online hráčmi Flash hier aktívne hrávaná, tak práve možnosti v menu hry Send Mirinda Cards a Visit Mirinda Shop hrali veľkú úlohu práve v tom, koľko bodov ste nahrali, pretože sa pravdepodobne dalo za tie body niečo virtuálne kúpiť. Ale to si naozaj nie som istý, nakoľko sa mi naozaj, ako som už povedal, nepodarilo nič podrobnejšie o tejto hre zistiť. Možno niekedy, keď sa mi podarí zistiť niečo viac, urobím o tom video. Toto bolo pre dnešok ale už naozaj všetko.